A ty čo stváraš? Keď som ti povedal, že ho máš strážiť, nemyslel som, že sa máte na seba tlačiť. Ja sa musel rozviazať. Normálne má oprovo stenu. Nepňukaj. Hej, a grgal také smrady, že zdochnutý tchor, to je oproti tomu šuvix. Jula, šimát! Nevrieskaj, ticho! Nech si zavrieskaj. No tak vrieskaj. Pomoc! A ty čo sa hráš na kráľovnu, keď čakáš, že ťa ten tvoj Šimon príde zachrániť? Seba unesli a to je trestný čin? Vieme. No tak vieš čo? Dobre, zavoláme Šimona aj toho plešavého. Ty sa im posťahšuješ na únos a my im zas povieme všetko, čo vieme o Zorkinom pašovaní. Čo povieš? Zavolaj ich. Nie, nikoho nevolaj, ja som si to rozmyslel. No tak čo, budeš ešte na nás útočiť, hádzať sa o zem, revať a snažiť sa zdrhnúť? A grgať smradlavo? Nie, mne je tu vlastne s vami veľmi dobrá a ja grgám len z tej kapusty. Aký si milý. Niozaj, aby som nezabudol, Zorka má čas do zajtra. Inak bude s tebou veľmi zlé. Ako veľmi zlé? Najhoršie, ako si vieš predstaviť. Ty čo robíš? Nič.